Tak, zdravíme všetky hamburgerové deti. Dnes sme tu v takejto slavnostnej atmosfére, lebo sme tu s skoro víťazmi našej ekonomickej olympiády. Dnes sme na vršku, ale sme na EUB. Ale či sme na vršku, tak trošku, lebo... Áno, trošku na kopci. Zhrnuli sme sem 2., 3., 4. a 5. vicevíťaza ekonomickej olympiády. Ten prvého nám ukradol Trent, takže od neho si rozhovor môžete prečítať tam. A využijeme ich na položenie pár otázok. Ty máš nachystané nejaké otázky? Chcel som prehrať loptičku na Roba, ale bohužiaľ sa mi to nepodarilo. Tak berte to jak na politickej diskusii, že... Nie, berte to ako keď sme teraz mali to skúšanie, kde ste odpovedali, ale bolo to také otvorené a priateľské atmosfére, tak také niečo to bude teraz. Čiže otázka prvá, čo si myslíte o robotizácii? Budú nám roboty kradnúť prácu alebo nie? Tak začnem? Tak začnem. O tom ste už vy predsa hovorili, ale tak To z toho nesmieš čerpať. Budem sa asi opakovať. Podľa mňa to nie je žiadny strašiak, ktorého sa majú ľudia bať. Už sme to zažili v minulosti, kde sa to potvrdilo. Veľa ľudí sa bálo, ničilo robotov, pretože im išli kradnúť prácu, ale vôbec to tak neskončilo. Tak preto si myslím, že by sme to skôr mali privítať a nejakým spôsobom sa s tým zžiť. A zobrať z toho to dobre, čo nám to môže poskytnúť. Za mňa máš jednotku. Ale myslí si niekto niečo iné? Ale môžu byť aj nejaké iné názory, lebo tie roboty predsa len, ako keby v Slovensku máme tu kopu fabrík, kde sú robotníci. Možno z pohľadu Slovenska to môže byť také nepríjemnejšie. Ako ja si myslím, že je to ťažké takto do budúcna určiť úplne presne, či roboty vezmú ľuďom z dlhodobého hľadiska prácu. Myslím si, že hlavne pre ľudí v jednoduchších povolaniach to môže byť problém, ale hlavne na základe toho, čo sme už videli v histórii, napríklad počas industriálnej revolúcie, kedy tkáči ničili tkáčské stroje, lebo si mysleli, že tým prídu o prácu, si myslím, že naozaj to nie je až taký strašiak, ktorého by sme sa mali bať. Myslím si, že niektoré povolania budú asi zrušené, nahradené strojmi, ale iné zase vzniknú, tak neviem, že či naozaj náš trh je dostatočne flexibilný na to, aby sa rýchlo dokázal. Nahradia aj ekonomov? No, neviem, niektorých, možno, ja neviem, možno v účtovníctve, ale v tej kreativite, lebo ekonomia je z veľkej časti nielen o účtovníctve, ale o kreativite a schopnosti myslieť a rozhodovať sa aj nielen z toho strojového hľadiska, že niečo spočítam, ale aký dopad to bude mať na celú spoločnosť, že tam sa zahrňa aj politológia, psychológia. Nemyslím si, že roboty budú schopné toto tak skoro nahradiť. Tak sme tak trochu umelci? Áno, áno. Keď kreslíme grafiku. Vy máte na to nejaký názor? Alebo... Tak mám to rovnaký názor, čiže zvýšenie produktivity práce, ktoré prinesú roboty, robotizácia, automatizácia, bude podľa mňa efektívne afektovať slovenskú ekonomiku, a nielen slovenskú, ale celosvetovú, lebo viac ľudí bude môcť robiť nejaké kreatívne práce a vymýšľať nejaké technológie, ktoré nám ešte viac uľahčia tú prácu a bude mať zase len lepší život. Čiže bať sa technológií a nejakého posunu dopred je veľmi také short-sighted a ľudia to nemajú radi. Nie je to dobré pre nás. Podľa mňa sa osobne dosť podceňuje tá fáza prechodu na tie roboty, respektíve sa podceňuje to, že sa možno na to dosť štát nepripravuje, v zmysle, že možno nevyrába tak flexibilný vzdelávací systém, možno nevyrába tak, že nevyučuje tak univerzálne zručnosti pre ľudí, lebo samozrejme ľudia môžu si nájsť iné práce v iných odvetviach, ale musia na to byť schopní sa preorientovať na inú prácu. Podľa mňa opäť je to zvaličený problém do veľkej míry, ale zároveň musíme nezaspať na vavrinoch a musíme nejakým spôsobom nájsť cestu, ako vlastne z môjho pohľadu ten labor force nastaviť na to, že bude musieť možno meniť prácu častejšie počas života, respektíve robiť nejaké iné povolania, ktoré dovtedy ľudia nerobili. Alebo že také povolania, ktoré aj teraz robia, len už nejak napríklad sa mladým nechce robiť také klasické remeslá a dneska, keď človek stáva dom, tak má hlavu plnú problémov. Ale sa tak pekne premostil na ten, že flexibilný vzdelávací systém. A to je také spojenie, ale že čo vy ako čerství študenti si pod tým predstavíte? Čo je neflexibilné na dnešných školách? Že podľa mňa sú také veľmi striktné pravidlá, do ktorých sa my musíme ako študenti zmestiť, že máme osnovy, ktoré nám nadiktuje ministerstvo, teda učiteľ nadiktuje a učiteľia ich musia nejak sa snažiť naplniť.
A potom sme s tým skúšaní v rámci maturít alebo iných testov, čo podľa mňa nie je úplne správne. Že nás to nepripravuje myslieť, ale pripravuje nás to akceptovať nejaký diktát a pripraviť sa na ten diktát a správne odpovedať, že nie sme kreatívni, sme len schopní splniť naše požiadavky našich nadriadených. Áno, ja by som napríklad z môjho pohľadu doplnila, že by som si osobne veľmi rada vybrala napríklad z väčšej nejakej škály možností, ktoré by som sa mohla venovať alebo v rámci školy, ale nemôžem sa im venovať, pretože máme nariadené, aké musíme mať hodiny, koľko ich musíme mať. A ministerstvo alebo si proste myslia odborníci, že nám to niečo dáva, ale tá realita v tých školách sa ukazuje úplne inak. A tým pádom vlastne taká tá produktivita, alebo čo by nám to mohlo dať, to vzdelávanie je proste zabité. Tiež až by som sa mohla pripojiť, tak by som chcela dodať, že z môjho pohľadu školy, aj vysoké školy sa neprispôsobujú trhu a chrlia veľa absolventov, ktorí potom len ťažko hľadajú uplatnenie. A tiež súhlasím aj s tebou, že naozaj myslím si, že to, čo nám ponúka škola, nie je dostatočne flexibilné. Napríklad ja by som rada v škole uvítala predmet, ako je manažment, ako je retorika, prezentácia, alebo povedzme iné zaujímavé predmety, no tieto v školách chýbajú. Na niektorých školách si síce môžeme vyberať semináre, čo už oceňujem, ale stále sa mi zdá stále tam vidím akoby medzeru, ktorá nie je vyplnená, že tie školy nie sú dostatočne orientované na to, aby tie študentom ponúkli naozaj to, čo chcú. Napríklad viac cudzích jazykov, alebo iné predmety, väčšiu možnosť voľby, to by som asi ja osobne zmenila. Ja si ešte myslím, že tie jednotlivé typy škôl veľmi škatulkujú jednotlivých študentov, pretože ja som si napríklad v mojich 14 rokoch musela vybrať, čo budem študovať ďalších 5 rokov a mám veľmi veľa spolužiakov, môžem ich povedať, že 70% mojej triedy nie je spokojných s tým, čo študuje. Tým pádom moja škola každoročne vychrlí niekoľko študentov, ktorí to, čo ich vlastne naučila, aj tak nevyužijú. A zasa iní ľudia možno zistia popri ich škole, že to, čo som sa učila, by ich zaujímalo. A tým pádom tá výmena proste nevyučených študentov je negatívnou. My máme podľa mňa osobne s Jožom šťastie byť v programe, ktorý je medzinárodný a je pomerne uznávaný vo svete. A ja verím tomu teda, že viacere tie neduhy našeho systému školského slovenského nemá. Konkrétne teda hlavne ide o to, že máme oveľa, som povedal, skúšanie založené na tom rozmýšľaní. Že podľa mňa naše testy z ekonomie vyzerajú veľmi podobne ako tie, ktoré boli teraz tu na tejto ekonomické olympiáde. A teda podľa mňa ten rozdiel, ktorý je medzi tými požiadavkami slovenského systému školského a touto olympiádou je veľmi podobný tomu rozdielu, ktorý je medzi slovenským školstvom a našim štúdiom, ktoré vlastne naozaj nás vedie k tomu, že nielen vedie to, že aké koncepty v ekonomii existujú, ale vedie to, že ako ich vlastne aplikovať na hociaký príklad z reálneho života a hlavne vedieť nájsť všade rôzne perspektívy a rôzne názory na to, teda, že ako napríklad niektoré politiky sú alebo nie sú kladné pre ekonomiku, ako to má napríklad rôzne kritériá hodnotenia tých politik a tak ďalej. Čiže podľa mňa v tomto je ten náš systém lepší a ja dúfam, že eventuálne sa do toho dostane aj to slovenské školstvo. Čo je to za systém, aby sme teda divákom povedali, že o čo ide? International Baccalaureate. Je to taký diplomový program, ktorý je po celom svete v podstate. Je to dvojročné štúdium. To je ako po strednej škole? Alebo? Nie, je to tretí a štvrtý ročník strednej školy. S tým, že vlastne my si vyberieme 6 predmetov, ktoré študujeme 2 roky. Potom z nich všetky 6 maturujeme na konci tých 2 rokov. Máme kadejaké rôzne, aj také možno neúplne ortodoxné formy skúšania v tých predmetoch. A tie testy sú potom hodnotené po celom svete rôznymi examinérmi, ktorí sa na to pozerajú z kadejakých perspektív. A teda celkovo je to podľa mňa, je to oveľa viac flexibilnejšie aj tým výberom predmetov, ale aj tým samotným spôsobom skúšania, ktorý je pre mňa viac zameraný na kritické uvažovanie ako na memorovanie sa faktov. To študujete tu na Slovensku, hej? Tu na GRH, Bratislava. Dá sa všeličo. Posuňme tému. Ja by som ju posunul na tému nerovnosť. A strašne veľa sa píše o tom, chudobný, bohatý, nerovnosť stúpa, nestúpa. Čo si vymyslíte o nerovnosti? A napríklad, to nie je úplne tak ekonomická otázka, to je možno trošku taká morálna otázka, že či by bohatí mali byť zdanení viac ako sú dnes, alebo možno menej. A čo by som teraz z tohto, z tejto strany? Čiže podľa mňa to nie je otázka morality, ale otázka ekonomiky. Čiže
nemalo by sme sa spýtať, že či je správne, že či niektorí ľudia zarábajú viac a niektorí sa majú horšie, ale mali by sme sa spýtať, že ako môžeme zlepšiť systém tak, aby sa mal každý lepšie. Nemali by sme sa pozerať, že či je správne, či niekto má Ferrari a niekto má len nejakú Daciu. Mali by sme sa pozrieť na to, že ako môžeme, aby mal každý to kvalitnejšie auto, aby sa mal každý lepšie. A podľa mňa toto je problém súčasnej debaty alebo nejakej, že ľudia sa pozerajú na to, že prečo sa má niekto lepšie ako ja a nepozerajú sa na nejaké také väčšie systematické riešenia. A podľa mňa by malo byť možno taká, nielen na to odpoveď, ale podľa mňa väčšia angažovanosť, aby sa mal každý lepšie a neúplne meniť tú bariéru, ale každý posúvať vyššie. A na to treba mať nejaké také modré politiky, na ktoré ja recept nemám. To my ekonomia tak radi rozprávame, že aby to nebolo aké býva hra s nulovým súštom, že tomu to zoberiem, tomu to dám, ale že aby to bola s kladným súštom, že všetci pôjdeme trošku vyššie. No áno, ako aj Maltus hovoril, že... Ja mám možno trochu viac vyhrotenú pozíciu v tomto. Ja naozaj veľmi nemám rád taký ten determinizmus, ktorý existuje v spoločnosti, že človek, ktorý sa narodí v bohatšej rodine, má oveľa väčšie predpoklady byť potom neskôr v živote bohatší a naopak je tam aj ten poverty trap, alebo poverty cycle. A ja osobne som veľmi za nejaké politiky, ktoré sa zamierajú na redistribúciu príjmu spoločnosti. Podľa mňa to je to tak strašne vplyvný faktor na budúcnosť a možnosti každého z nás, že ja verím tomu, že by mala byť spoločnosť stávaná do takej pozície, že každý má tie možnosti približne rovnaké, keď sa narodí, a podľa mňa cesta k tomu je práve oveľa väčšia redistribúcia bohatstva, či už cez progresívne dane, alebo cez iné možné spôsoby, takže to možno je teda ten môj recept, ktorý Jože nemá. Ja naozaj veľmi osobne cítim, že je to fakt nespravodlivé pre obrovské množstvo ľudí, ktorí napríklad tie zásluhy nemajú také veľké, aj tak benefitujú z toho, že sa niekam narodili do nejakej bohatšej rodiny. No a pak, ak niekto je aj šikovný, tak je potom inhibitovaný tým, že je v prostredí chudobnejšom, kde nemá taký priestor sa rozvíjať práve kvôli tým peniazom a kvôli tomu príjmu. Takže ja osobne som veľmi za to, aby sa nerovnosť riešila čo najviac redistribúciou príjmu a podobnými politikami. Ak sa k tomuto môžem vyjadriť, tak čiastočne s tebou súhlasím, naozaj, že je problém, že mnoho mladých, talentovaných ľudí nemá peniaze na to, aby povedzme študovalo na najlepších univerzitách, aby povedzme išlo do zahraničia, pretože nemajú nikoho, kto by im to financoval. To je podľa mňa problém a naozaj myslím si, že toto je odvetvie, no nie odvetvie, ale toto je to miesto, kde by štát mal viac financovať, viac by mal financovať štúdiu vlastných ľudí, mal by investovať do ich ľudského kapitálu. Ale na druhej strane si, keď si tak zase premietnem, tak mnoho úspešných, naozaj najúspešnejších podnikateľov dneška boli jednoduchí ľudia, neboli to nejaké deti miliardárov alebo milionárov, boli to jednoduchí ľudia, ktorí prišli s dobrým nápadom, mali vytrvalosť, mali kreativitu, mali odhodlanie tento nápad rozvinúť a vlastne ten kapitál, ktorý zarobili vlastnou prácou. A ďalej by som rada vyvrátila teda predstavu, že mnohí si myslia, že to, čo oni majú, ako keby zobrali nám. No skutočnosť je taká, že oni vytvorili niečo iné, vytvorili vlastný produkt, niečo, čo tu predtým nebolo. Povedzme, Mark Zuckerberg vytvoril Facebook, niečo také tu predtým vôbec nebolo. Alebo celkové podnikatelia, všetci, ktorí vytvorili niečo nové, neubrali, neodhrízli z nášho koláča, ale vytvorili nový koláč, z ktorého profitujeme my všetci, pretože jednak platia dane, z ktorých funguje náš štát, za ďalšie poskytujú pracovné príležitosti a myslím si, že sú to práve títo ľudia, ktorí aj šikovných mladých ľudí vedia odchytiť a motivovať ich, aby jednak pracovali v ich firmách a posunuli sa ďalej a možno prípadne aj založili niečo nové. Takže ja si myslím, že zdaňovať úspešných ľudí nie je cieľ, pretože, alebo teda áno, zdaňovať ich treba, samozrejme, ale nie vymýšľať nejakú špeciálnu daň, pretože práve títo úspešní ľudia, myslím si, že vedia, ako tieto peniaze naložiť tak, aby to prinieslo potom celej spoločnosti niečo. Netreba si ich predstaviť ako nejakých držgrošov, ktorí sedia na kufríčku s peniazmi, ale ako ľudí, ktorí pomáhajú našu spoločnosť rozvíjať. Divákom pripomeniem, že ľudskému kapitálu sme venovali celý jeden diel, ktorý zalinkujeme. No a ja tak na záver, plne s tebou súhlasím.
Ja si hlavne myslím, že nerovnosť tu bola, je a bude. A je s ňou veľmi ťažké bojovať. A neviem, či všetky tie, či tie vlastne všetky snahy budú istým spôsobom produktívne. Ja som za to, aby sa zmenšovala, ale neviem si úplne predstaviť scenár, ktorý by nerovnosť ako takú úplne vymazal zo zeme, pretože to je veľmi, veľmi zložité. Som proti tomu, aby sa v úvodzovkách nejakým spôsobom trestali bohatší ľudia, pretože veľa z tých milionárov alebo miliardárov nemá tie miliardy doma, ale má ich v majetku alebo v kapitáli, ktorý generuje ďalší kapitál, práve z ktorého profitujú aj tí chudobní. A preto si myslím, že by sa štáty ako také alebo systémy mali nejako akože snažiť o to, aby ten systém bol taký plošný, aby sa snažil poskytnúť nejakú štartovaciu čiaru všetkým. A či sú napríklad od narodenia nejakí znevýhodnení, o tom by sme sa tiež mohli baviť alebo tak, tak snažiť sa týchto napríklad od malička priniesť do takej situácie, kde si môžeme povedať, že teraz si môžeš povedať kým alebo čím chceš byť a proste buď tým. Že nemôžu sa proste stále ľudia s nejakým spôsobom vyhovárať na to, že ale on začínal od hentia, ale ja odtiaľ. Proste je to tak a možno ten štát by sa mal snažiť o to, aby také naozajstné rozdiely, ktoré vznikajú, istým spôsobom vymazal, ale to, čo si potom už každý človek zo seba spraví, tak to je na ňom a nemôže to zachraňovať niekto iný. Ja len, ak môžem ešte reagovať, tak áno, bol to spomenuté, že veľa podnikateľov sa to zarobilo samých, ale títo ľudia, čo priniesli nejaké destruktívne technológie, sú skvelí pre ekonómiu a ekonomiku a potrebujeme ich, ale to nie je tá drvivá väčšina ľudí, ktorí sú pri peniazoch. Drvivá ľudí pri peniazoch sú proste založené dlhodobé generácie, ktoré benefitujú z toho, že ich rodičia majú prístup k neuveriteľným možnostiam. Sú, ako to sú tie také tie globálne elity, ktoré v súčasnosti vznikajú a boli, oni tu boli vždy, len s tým, že sa vzniklo ešte viac bohatstva v posledných rokoch, tak sa ich prominence v spoločnosti zväčšila a techniky, ktorými si dokážu udržať toto bohatstvo a nepripustiť k tomu ďalších ľudí, sa viac zrafinovali a je tu obrovské industry of wealth management a títo ľudia, ich celý život je dedikovaný k tomu, aby ľudia, ktorí sú pri peniazoch, boli schopní si udržať tie peniaze do budúcna. Čiže to nie je o tom, že áno, zoberme im tie peniaze, ale naozaj keď je tu ten systém nastavený tak, že už tá globálna elita sa stáva bohačou a mocnejšou na úkor, a je to, znie to zle, ale je to na úkor ostatných z časti spoločnosti, hlavne tej strednej triedy, tak systém by sa mal nastaviť tak, aby sme podporovali taký všeobecný raz. A nielen kvôli tomu, že zrazu tu je globálna elita, ktorá benefituje zo všetkého globálneho, ale urme to tak, aby aj tí obyčajní ľudia benefitovali z tej globalizácie, z tých nových technológií. A toto, ako naozaj, že ten sen je meritokracia. Systém, v ktorom každý, kto sa snaží, má tú možnosť urobiť, ale v súčasnosti to tak naozaj nefunguje. Sú mnohokrát ľudia, ktorí sa snažia, ktorí by sa mohli snažiť, ale nemajú tú možnosť sa snažiť, lebo systém udržuje veľké množstvo populácií v Ázii a v Afrike v chudobe. A to nie je len nejak problém náš Slovenska, ale je to globálny problém, ktorý si vyžaduje globálne riešenia a celkom podľa mňa je akútne, aby sme do budúcna sa mali lepšie. Aby tento problém to nebol 50 rokov, ale aby sme ho za tých 50 rokov nejak dokázali zmenšiť a zlepšiť pozíciu všetkých ľudí na svete. Ja myslím, že veľa tém na rôzne relácie. Hej, zaujímavá téma. Ale nebudeme vás už príliš natiahovať, tak ja by som dal taký ťah na koniec. Sme amatéri, takže sme brali také malé fopa, že sme vás vôbec nepredstavili na začiatku. Takže sme vás mohli predstaviť na konci a úplne najlepšie, keby ste to spravili tak, že poviete, ako sa voláte, z ktorej ste školy, ale skúste aj povedať, že čo by ste chceli v ekonomii robiť v najbližších rokoch na škole, na univerzite, po univerzite. Čo je taká oblasť, čo vás zaujíma v tej ekonomii? Tak ja sa volám Eva Švarcová, som z Trnavy z obchodnej akadémie, študujem na bilingválnom štúdiu. A v najbližších rokoch by som chcela študovať ekonómiu, chcela by som ísť možno analytickým smerom. Rada by som pochopila, čo veľa čísel a rôznych indikátorov hovorí. Chcela by som pochopiť, ako funguje nejaká celosvetová ekonomika. Veľmi ma zaujíma zdieľaná ekonomika a taktiež aj hospodárska politika. A po tomto, keď verím, že jedného dňa si budem môcť povedať, že sa tomu rozumiem, tak by som chcela túto moju vedomosť posunúť ďalším.
Tak ja som Karin Krížovská z Trenčína, chodím na gymnázium Ludovita Štúra, ale vlastne chodím tam iba tak na polovicu, pol roka, teda polovicu mojho štúdia som strávila vo Viedni. Chystám sa, dúfam, že ma príjmu, študovať na univerzite vo Viedni obchodné právo. Ešte nemám, priznám sa, celkom jasné v tom, že na akej presne pozícii by som chcela robiť, ale dúfam, že nájdem nejakú šancu a že sa potom nejako zmocním a že ju využijem, uvidím. Ja som Josef Paldík, pochádzam z Makova, čo je dedina na Kysuciach, ale v súčasnosti som tu na škole v Bratislave, na gymnáziu Jura Hronca. A čo sa týka budúcnosti, plánujem študovať ekonómiu na vysokej škole v Holandsku a potom by som sa možno chcel špecializovať na nejaké emerging markets a development economics a v rámci tejto sféry sa aplikovať svoje vedomosti a potenciál. Ja som Jakub Kučerák, ja som Jožov spolužiak z GH tu v Bratislave a ten možno môj životný cieľ v ekonomii je nejakým spôsobom prispievať hospodárstvu Slovenska, prípadne Európskej únie a tak podobne. Ja by som sa rád venoval tomu, že ako sa dneska analýzujú štátne výdavky, ako sa analýzujú politiky z toho hľadiska, či naozaj sú efektívne a či teda máme tú hodnotu za peniaze, ako teda očakávame z nich. Takže pre mňa je to nejaká tá možno pozícia nejakého analytika hospodárstva, krajiny a takých podobných vecí. Ďakujeme. Myslím, že to bolo vyčerpávajúce a veľmi je zaujímavé pre mňa, som sa dozvedel veľa nových vecí. Nie, často sa rozprávame vlastne s tak mladými ľuďmi, ako ste vy, takže to zaujímavé počuť tieto názory. Každopádne, tuto asi končíme, je tu strašné teplo, dúfame, že tento náš slavný mikrofón zvládol všetky tie ruchy naokolo a že to bude mať nejaký obstojný zvuk a vidíme sa na budúce. Majte sa. Ďakujem.